Pekný deň. Volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu. Dnes vám naozaj prezradím taký veľmi účinný trik, ako docieliť, aby si druhí uvedomovali vašu hodnotu, aby si uvedomili vašu pravdu, aby chápali vás. Na záver si spravíme aj výkladík z kartičiek nových, ktoré mám Wild Child, takže budem rada, keď zostanete až do konca tohto videjka. Dobre, častokrát mi do poradne píšu žienky, ktoré chcú, aby som presvedčila ich partnerov, aby vnímali ich hodnotu, ich ex-partnerov, aby vnímali ich hodnotu, dokonca ex-partnerky. Mala som aj biznis veštenia, kedy bola klientka, ktorá mala problém s tým, že dala nový nejaký produkt alebo službu a ľudia jej tam nechodili a nevedela ich presvedčiť o tom, že naozaj je to dobré, nech si to kúpia. Prečo sa toto deje? Prečo keď chcete, aby niekto vám uveril, alebo máte ten pocit, že áno, toto je pravda, tí druhí vás nepočúvajú. Dobre, začneme teda tým, že ako náhle vy máte potrebu, aby ten druhý človek videl vašu hodnotu, problém je skrytý vo vás. Čo to znamená? Keď vy sa cítite byť hodná lásky, hodná financií, hodná zdravia, tak inak pristupujete k tomu okoliu a inak vás to okolie vníma. Keď si to tak zoberieme, že napríklad zobudím sa, je mi zlé, cítim sa pod psa, nevyšiel mi nejaký plán, ktorý som mala a teraz začnem ostatných presviečať, že ale ja som naozaj dobrá, mne sa toto má stať, tak tie druhí ľudia vám nebudú veriť. Nebudú v tej vibrácii, aby vás nejakým spôsobom chlácholili, že áno, moja, máš pravdu, alebo bude to také falošné, že budete cítiť, že títo ľudia nie sú takí tí praví. A je to kvôli tomu, že vy potrebujete sa cítiť byť hodná, vy sa potrebujete cítiť byť hodný tej lásky, toho, že veríte si tomu, čo vy vnútorne cítite. Lebo to okolie vám vždy bude zrkadliť vašu neistotu. Mala som teraz prípad klientky, ktorá chcela odo mňa, stála klientka, že či jej nevyveštím. Ja už veštenia neponúkam kvôli tomu, že ja mám rada tie transformácie, mám tam dosť veľa klientok a klientov na tých odblokovaniach, kde robíme aj tie veštenia, ale potrebujem, aby boli v určitej energetickej úrovni, lebo keď ste v tých nízkych vibráciách alebo v takej tej úrovni, kedy sa len učíte zarábať, kedy je ťažké pre vás našetriť si peniažky, tak ja by som vám milá rada pomohla, ale vy tam musíte spraviť konkrétne racionálne aj fyzické kroky na to, aby ste si zlepšili tie vibrácie. Čo to znamená? Keď vy chcete zarábať peniažky alebo viac si privolať hojnosti, tak vám nestačí si hovoriť, áno, budem bohatá, áno, budem bohatá, som hodná lásky, nech si ostatní uvedomujú moju hodnotu. Tam vám chýbajú tie konkrétne kroky k tomu, aby ste si vy uvedomili tú svoju hodnotu, aby ste vy cítili, že ste hodná tej lásky, tých financií a toho ostatného. Lebo keď ste na tej nízkej úrovni a vy si budete hovoriť, som hodná lásky, som hodná peňazí, tak to je len ako keby presvedčanie sa o tom, že čo vnútorne necítite. Rovnako to je, aj keď máte druhého človeka a budete mu hovoriť, ale ja som hodná tej lásky, áno, ja som šikovná, ale vy to necítite, tak ten druhý, on cíti, že energeticky nie ste tam, kde máte byť. Preto, keď aj koučujem ľudí, alebo aj žienky, aj mužov, robíme tie odblokovania, ja sa nesnažím im hovoriť, hovorte si afirmácie, čítajte si mantry, meditujte, ale reálne robte tie kroky, aby ste cítili tú hojnosť,
či už v rámci lásky a v rámci zdravia, v rámci práce. Lebo vy neoklamete to. To je ako keby ste mali bezdomovca, dáte mu pekné šaty a hodíte ho medzi bohatých ľudí, že na tvár sa, že si bohatý, tak tí, ktorí sú tam vzdelaní, ktorí niekoľko rokov robia nejaké podnikanie, vycítia, že toto je falošné. Rovnako ako vy, keď sa snažíte tváriť ako sebavedomá žena, ktorá si pritiahne toho najlepšieho muža, ale vnútorne sa cítite malinká, len hovoríte si afirmácie, meditácie, tak na chvíľu sa ako keby dotknete možno toho chlapa, ale ujde vám, lebo dlhodobo neviete byť v tej frekvencii, v tej vlne, tej vibrácii, že ste táto osoba. To je naozaj ako keby ten bezdomovec sa iba prezlečie za niečo a tvári sa, že je na tej úrovni, ale nie je. Preto ja nemám rada to, že vyveštíme si a toto je sväté. Tie kartičky vám ukážu tú cestu, na ktorou máte putovať, a tým, že ja som racionalistka, ja vám chcem pozrieť, čo tam bolo v tých minulých životoch, čo sa vám teraz deje, bez toho, aby ste mi hovorili o tých veciach. Ja to vidím a cítim v tých kartičkách. Ja sa viem potom napojiť, čo cíti tá daná osoba, či je to v súlade s tým, čo vy cítite, alebo je úplne niekde inde ten človek. Takže v prvom rade, čo vám tu chcem povedať, keď chcete presviečať o svojej pravde, keď chcete presviečať o svojej hodnote, už teraz ste v tej energii nízkych vibrácií, že potrebujete niečo si dokazovať, čo vnútorne necítite. Lebo keď sa cítite byť hodný lásky, keď sa cítite byť hodný tých financií, keď sa cítite, že vaša práca má zmysel, vy sa nemusíte tým druhým ľuďom obhajovať. A to bola pre mňa taká vtipná skúsenosť, že táto klientka, a naozaj tie veštenia budú, veľakrát som, dlhé roky som je veštila, a bude to fungovať? A naozaj tie veštenia, a čo by sa stalo, keby jej pristúpim na tú hru a začnem jej, áno, bude to fungovať, áno, veď tu mám strašne veľa klientov aj na čakačke, ktorých aj koučujem. Tým by som znížila svoju hodnotu v tom, že musím niekoho presviečať o tom, že áno, moje služby majú tú úroveň, a ja by som išla do tých nízkych vibrácií. Ona by aj tak ma nepočúvala, lebo vnútorne je presvedčená, že toto nie je pre ňu, toto ešte nie je tá cesta. A ona musí dozrieť na to, aby reálne sme boli na tých vibráciách, že viem s ňou spolupracovať. To je ako keby, ja to včera som nad tým tak rozmýšľala, som sa tomu smiala, že keď sa vy vypracujete v rámci práce alebo aj energetickej práce, že začínate na tých nízkych vibráciách, nízkych postoch, tých menej platených prác, kde prichádzate do kontaktu s tými ľuďmi, ktorí šomru. Ja som to videla na pošte, že chuďatko tie ženy na pošte, ako tam museli s takými arogantnými ľuďmi sa vysporiadávať. A je to súčasť tej púte, lebo vy potrebujete najprv naberať tie skúsenosti, aby ste vedeli s tými ľuďmi pracovať, aby ste vedeli odhaliť tú falošnosť, aby ste už vedeli mať nejaký systém, ako veci fungujú. A to je tá prvá úroveň, že vy ako keby dostávate tie energetické útoky, tí ľudia si vás tak menej vážia. A potom idete do druhej úrovne, kde ste sa vypracovali rokmi práce na sebe, študovaním toho, že robíte tie veci naozaj dobré, máte už v tom prax. A tuto už prichádzajú iné typy ľudí okolo vás. Toto už sú takí tí múdrejší. Keď si to zoberieme v rámci zubára, tak prvá úroveň je, že niekde sa učí medicínu, niekde praxuje, niekde robí dentálnu hygienu, potom mu dovolia robiť nejaké tie zubové zákroky. A potom už je na tej úrovni, že je super špička v odbore, a tam už idú za ním tí klienti, ktorí majú vážny problém, ktorí si to chcú vážne zaplatiť, ktorí chcú odstrániť ten problém a spravia preto čokoľvek. A ja som sa na tom smiela, že môj manžel išiel na dentálnu hygienu a preventívnu prehliadku a má veľmi šikovného zubára.
Veľmi talentovaný. Ja som u ňoho tiež bola so zubami múdrosti a chcela sa mi hneď venovať a bola to pre ňoho výzva. V okolí každý stomatochirurg mi povedal, že on to nevie vybrať. On to sa nedá. To sa nedá s tým nič spraviť. Nájdete si nejakého lepšieho. Všetci boli na tej úrovni toho druhého bytia, že vedia pomôcť tým svojim vybračným ľuďom, ktorí majú tie problémy na ich úrovni, ale toto už bola pre nich moc veľká výzva. Ja keď som tam prišla za ním, tak on, ideme na to. Toto sa mi páči, toto bude v poriadku. A ja som bola z toho šoku, lebo pred tými tí zubári, dentálni hygienici, toto dva týždne penky minimálne, 6 mesiacov sa budete z toho spamätávať. On, že nie, toto bude rýchle, toto budeme do 2 hodín a tak. Ja som s tým nebola ešte stotožnená, ale to vám tým nechcem povedať, že toto je už tá úroveň toho mentoringu, toho koučovania, toho, že ste expertom v svojom odbore a máte radi tie výzvy. A môj manžel teda bol na tej dentálnej hygiene a na tej preventívnej prehliadke a on má samozrejme na tej druhej úrovni toho doktorku, zubárku. A tá si ho prizvala k môjmu manželovi, že tuto má nejaký problém s tým zubom, že či to má spraviť, nemá spraviť. A normálne môj manžel mi vraval, že on tam prišiel, zaklopal mu na ten zub, že či ho to bolí. A môj manžel vraví, že nie. A cítil tú energiu takej tej nahnevanosti toho zubára, že ja nemám čas na takéto veci, objednaj ho o rok alebo tak, že potom mu to nejako spravia, není to urgentný problém. A ja som vtedy pochopila, ako to naozaj funguje, že keď máte tých špičkových odborníkov a oni majú robiť tú prácu tých dentálnych hygienikov, tak tí ľudia, ktorí reálne potrebujú tú pomoc s tými zablokovanými zubami, ktorým nikto na okolí nevie pomôcť, sú proste hodení do vreca s takými tými ľuďmi, ktorí sa len učia a tam tí ostatné dušičky, ich potrebujú viac tí ostatní pacienti, ktorí majú reálny problém, lebo ešte sa tam tí ostatní zubári nedopracovali na tú úroveň. A ja vám toto chcem dať ako takú tú pripomienku, že vy keď sa budete aj energeticky posúvať, budete priťahovať iné partnerstva, iné úrovne frekvencie na peniažky, iných ľudí budete spoznávať. To je naozaj, že je to ako keby ste mali poschodový činžiak a na prízemí máte len voľaké veľké kriky a nič nevidíte. Proste, keď sa otvoríte si okno, vidíte tam iba proste susedky, ktoré ohovárajú, vidíte tam kriky. Na druhom poschodí vidíte už trošku viac, na treťom už vidíte oveľa viac a na siedmom už vidíte celú krajinu, vidíte všetky tie perspektívy, vidíte aha, tuto je tá ulica, tuto robí tento, toto, toto a vidíte oveľa viac. A keď už ste na tej vyššej úrovni, tak vy už chápete tú svoju hodnotu, chápete tú svoju pravdu a vy nepotrebujete ju vysvetľovať tým ostatným ľuďom. To nehovorím, že máte byť blbí a máte si na seba nechať kydať, ale proste už nebaví vás to, že budete druhému hovoriť, že viete čo, ja mám roky praxe, vieš čo Milan, ale ja tu naozaj pracujem, starám sa o tú domácnosť, robím popri o tom, ako sa tu starám aj o deti, ja si zaslúžim tú kabelku. Tamto nepotrebujete vysvetľovať, že si chcete spraviť radosť, aby vás ten partner ľúbil, aká ste. To už proste máte v sebe zosobnené. A to je niečo neprenositeľné. A to sa nedá tým, že budete si hovoriť som hodná lásky, som hodná lásky. Vy keď necítite to, že ste hodná lásky, keď sa necítite sebavedomo, keď necítite proste to, že tam máte už tú minulosť doriešenú s tými bývalými partnermi, tak darmo si budete robiť meditáciu. To bude také, že taký vánok, také ako keby vás to tak trošku, že áno, pozbudí, že áno, niečo sa mi začala meniť, ale zaspadnete do tých problémov. Preto ja už pracujem s tými ľuďmi,
ktorí sú si vedomí toho, že áno, na tomto treba zamakať, ale nevedia ako, lebo si tam nevedia nájsť už takého človeka, ktorý dosiahol finančnú stabilitu, dosiahol vzťahovú stabilitu a dosiahol aj v rámci zdravia, že vedel schudnúť, vie sa cítiť dobre v tom živote a cíti, že to smerovanie má dobre. Taktiež, čomu by som sa chcela vyjadriť, je to, že teraz som chodila na CAP a musím povedať, že pre mňa to bola veľmi silná transformácia. Tiež som moje klientky na odblokovanie ako keby tlačila do toho, že poďte sa na mnou a uvidíte tie výsledky, uvidíte, budete mať veľký nadhľad nad tým životom, ale hneď ich energetická vibrácia bola, že toto nie. A ja som presne cítila, že čo cítia, že toto je veľký špiritizmus, toto niekto nám spraví veľké halucinácie a to tam sú veľakí blbci, ktorí ničomu nerozumia a to budú veľaké hypisačky. Presne som cítila tieto energetické vibrácie a mala som pár tých žienok, ktoré idem do toho. A mala som veľmi veľa žienok, ktoré si povedalo, nejdem do toho, lebo to určite mi vyvolá psychózy, určite to tam budú ma manipulovať. A ja som veľmi chcela, aby som sa toto naučila, aj túto metódu. A ešte chcem sa naučiť aj BARS metódu, ktorá je, že chytanie ako keby energetických polov a sa to prečisťuje. Sama som na tom bola, sama sa dobre cítim, lebo tým, že pracujem s tými energiami a s tými klientmi a ja potrebujem nejakým spôsobom napredovať. A ja som veľmi prosila Boha, aby mi dal nejakého takého kouča, že od koho sa ja mám učiť, lebo keď ste už na tejto úrovni, a to teraz nehovorím na myslenie, ale keď ste na úrovni, že máte tie vzťahy, máte tie financie a viete si primanifestovať naozaj všetko, tak cíti tá vaša duša, že ešte potrebuje sa naučiť niečo viac. A mne ten osud dal túto Sašku, ktorá robí aj CAP. A ona je psychologička, vyštudovaná, právnička, je to veľmi racionálna žena, veľmi múdra, veľmi sčítaná, veľmi skúsená. Je racionálna ako ja. Ja nie som žiadna šamanka, ktorá sa tu vyzleče a budem chodiť ako divožienka a alebo voláka taká veštica, ako vidíte na tých benzínových pumpách, ktorí vždy si robia zo mňa z toho srandu, lebo keď sa povie veštica, tak nie je taká asociácia, že vy vešti pap za pár korun. Tak toto nie je to. A ja som rada, že mi ukazuje tú cestu v rámci tých energií a ako naozaj máte ten nadhľad nad tým osudom, nad tým životom, ako viete pustiť tie emócie, ktoré to telo kvázi tak zaškrbáva do seba, lebo veľakrát, keď ste na tej prvej úrovni, tak ten život vám tam dáva facky. To znamená, že a o to aj na tých ďalších úrovniach, len si to povedzme ako pravdivo, že vy hromadíte tie svoje emócie v tom svojom teličku, ten pocit sebahodnoty, sebalásky, ten pocit, že vám fakt to okolie krivdy sa vo vás usádza tým, že sa tam nabalujú kila, nabalujú sa tam vrásky tým, že sa neustále len bojíte, nabalujú sa tam problémy s chrbticou, nabalujú sa tam kopec týchto psychosomatických ochorení, ktoré potom máte. A vy to viete uvoľniť tým, že sa začnete pohybovať, tým, že tie energetické centra sa preliečujú. Toto sa určite chcem naučiť, len ja cítim, že keď ste na tom prvom a druhom stupni toho vývoja, tak ako kartičky sú skvelá pomocka, len vy potrebujete mať tú reálnu, ako keby reálnu skúsenosť, že to funguje a že to není len voláčo, že Dominika si tu len vyloží kartičky a hovorí o ničom. Takže toto sa chcem naozaj naučiť. Ja budem rada, keď mi aj napíšete, alebo mnohé mi píšete, že by ste tú CAP chceli skúsiť aj so mnou. A takže keď mi napíšete na pravavestba@gmail.com,
kľudne prídete do Nitry, môžeme spraviť kurzík aj v Leviciach, no kurz KAP stretnutie. A prisahám vám, že to nie je o tom, že ona sa vás dotkne a hypnotizuje vás. A je to ťažké vysvetliť, ale dostávate sa do takého stavu, kedy si všetko uvedomujete, čo sa vám deje. Vy nie ste v tranze, že vy neviete, kde ste, neviem, čo sa so mnou deje. Len aj včera, keď som na tom bola, tak vedľa mňa bola baba, ktorá sa pekne rozplakala, ktorá pustila tie emócie a tak sa jej to prečistilo. Ďalšia moja klientka bola so mnou a ja ju pozdravujem. Ahoj Monika. A pekne sa jej tiež prečistili tie emócie. Teraz je úplne že rozhodná a už tie kartičky sú takou super dopomockou, že keď si niečo není istá, ale vie už meniť ten život. A ja toto chcem od vás, aby ste išli do tej svojej vnútornej pravdy, kde nebudete pochybovať o tej vašej sebahodnote a pravde, kde budete proste cítiť, že toto je pravdivé a toto je nepravdivé. Dobre, poďme sa pozrieť na kartičky. Ja budem veľmi rada. Celková energia, ukazuje sa mi tu energia duhy. Takže tí, ktorí ste to dopočúvali do konca, vás čakajú veľké veci. Energia duhy mi to naznačuje, že budete naozaj žiariť. Len si potrebujete dovoliť to, aby ste boli sami sebou. Aby ste neboli vedľa ľudí, ktorí vás energeticky znižujú v tom, že podceňujú vás, hovoria vám, aký ste nemožný alebo aká ste nemožná. Tí ľudia, ktorí si vás nevážia, potrebujú mať stopku vo vašom živote, aby ste si vy uvedomili tú svoju hodnotu. Dobre, takže poďme si pozrieť teda tých 5 kartičiek pre vás. Prvá, druhá, tretia, štvrtá, piata, ktorá s vami najviac rezonuje. Toto je to, pardon, že čo sa budete teraz najviac učiť, na čom pracovať. Ak ste si vybrali prvú, tak ukazuje sa mi to vízia. Toto naznačuje, že potrebujete vedieť, čo chcete v tom živote dosiahnuť a vidieť tú pravdu tými očami. Keď máte teraz problémy s očami, že horšie vidíte, alebo naozaj musíte nosiť okuliare, bolia vás oči, tak to znamená, že ešte nemáte dobrú víziu. Ak nemáte problém s očami, ale cítite v tom živote, že potrebujete nejaké smerovanie, tak táto kartička vám vraví, že nebojte sa naozaj nájsť si nejakú pomoc, aby vás nasmerovala tým správnym smerom, lebo tuto cítim, že ste sa prizerali na veľkému utrpeniu a to, čo vidíte, tú realitu, tak naozaj v takých tých ťaživých energií a že nemáte okolo seba až toľko ľudí, na ktorých sa viete spoľahnúť. A cítim tam veľké sabotovanie toho, že tí ľudia vo vás nevidia to, čo je vo vás ukryté. Takže toto je posolstvo pre vás. Ak ste si vybrali druhú kartičku, je to energia echa. To, čo počúvate od ostatných, že niečo neviete, niečo nemôžete, nie ste dobrí, je echo, ktoré vy vysielate. To znamená, že keď o vás ľudia pochybujú, znamená to, že pochybujete sami o seba. Keď vám partner povie, že bože, aká si škaredá, tak to znamená, že v takejto vibrácii sa samu seba považujete. Keď vám vraví, že ste krásna, to znamená, že aj vy už viete trošku vnútorne, že ste krásna. Ale veľakrát sa to deje, že ženy pochybujú o svojej kráse a ten partner to vidí, ale oni to ešte nevidia. Ale keď dostávate také tie negatívne informácie z toho okolia, tak to vás učí, aby ste o sebe nepochybovali a nešli pod svoju cenu. Dobre, keď ste si vybrali tretiu kartičku, ukazuje sa mi tu energia možnosti. Máte tu toho kozlíka, ktorý preskakuje z jednej strany na druhu. Toto naznačuje, že potrebujete sa nebať spraviť taký ten nový skok do takého neznáma. Lebo máte pocit, že už ďalej sa neviete pohnúť, že už je tam prázdnota, ale niečo lepšie vás čaká. Takže nebojte sa ísť
po tom pomyselnom schodíku z tej jednotky na tú dvojku a potom na tú trojku. Takže tak. Poďme sa pozrieť na ďalšiu. Tuto vidím energiu hniezda. Tu sa budete učiť rodine, rodinným vzťahom. Potrebujete odpustiť svojim rodičom alebo nejakým svojim blízkym ľuďom. Po prípade, keď vás zranili deti, alebo môže to súvisieť naozaj s vašim detstvom. Toto si budete riešiť na to, aby ste cítili tú hodnotu a pravdu. A keď ste si vybrali poslednú kartičku, máte tu energiu také trošku samoty. Vy si prechádzate takým tým štádiom takého ako keby nepochopenia. Toto sme preberali teraz aj s môjim klientom, preto sa tu usmievam na odblokovaní, že naozaj veľmi v tom živote napreduje. Má úspešné biznisy a má tam lásku, ale ako keby stále to okolie, v ktorom je obklopený, nebol ten jeho tím ľudí, ktorí cíti, že sú tí praví, správni ľudia, že stále tam cíti ako keby také hry, alebo ako by som to naznačila, takéto nepochopenie. A vy, keď ste už naozaj na tom 7. poschodí alebo na tom vyššom poschodí, tak vy vnímate to, že aká tá osoba je v skutočnosti, že už tam nemáte taký ten pocit, že potrebujete sa s niekým kamarátiť, stretávať, keď cítite, že vnútorne tá osoba vás nemá tak rada, alebo ako by som to naznačila, že vás využíva. A je lepšie, keď tými ľuďmi, ktorým máte ukazovať hodnotu, ktorým sa máte zavďačovať, dáte takú stopku alebo aspoň dočasne s Bohom, aby ste vyvedeli vyrásť a aby ste si pritiahli tých ľudí na vašej úrovni, lebo tá duša si potom povie, konečne niekto, kto ma chápe, konečne sa tí ľudia toto nájdu. Lebo to je naozaj ako keby ste boli jediní vidiaci v klube nevidiacich a vy vidíte veci a tí ľudia to nevidia. Proste je to také smutné, že vy im neviete transferovať, alebo ako by som to nazvala, že vy im neviete popísať tie veci, lebo oni vás nechápu. Ale vy, keď sa spojíte s ľuďmi, a toto je obrazne myslené, lebo nevidiaci vedia vnímať zmyslami, ale chcem vám to popísať v rámci energii, že vy, keď sa potom už stretnete s tými ľuďmi, ktorí vidia, ktorí cestujú a vidia tie nádherné veci, tak viete zdieľať tie zážitky a tam je tá pokoj, tá pohoda, tá duša je šťastná, ľúbená, cíti tú sebahodnotu a tam už nefunguje to, že ja potrebujem si hovoriť veľkú afirmáciu alebo meditáciu. Lebo napríklad ja vám poviem pravdu, že ja si nepotrebujem hovoriť afirmácie, že som bohatá alebo tak, lebo naozaj v tom živote mi všetko príde. Nepotrebujem si hovoriť, že som milovaná, lebo môj manžel mi to dokazuje. Ja nepotrebujem sa obhajovať, že mám veľké schopnosti, lebo tí ľudia ku mne chodia a povedia, že videl som videjko a ja viem, že vy ma máte koučovať, viem, že chcem toto veštenie, že cítia tú príťažlivosť. Tam už nejdete cez tú silu, to presvedčanie niektorých o svojej pravde, lebo tam to nemusíte mať. Tam tí ľudia odhalujú tú falošnosť. Takže budem rada, keď mi aj napíšete dolu do komentáru, že či s vami kartička rezonovala, či toto videjko s vami rezonovalo a ja sa teším na vás opäť na budúce. Majte sa krásne.